Je večer, bol to krásny, ale dlhý deň a namiesto tohto svetla by som oveľa radšej použila takéto malinké svetlo a iba si niečo prečítala, potom šla spať. Avšak ako mama domškolákov si stále večer potrebujem urobiť niečo pre seba. Ak to urobím, cítim, že som naplnená a mám zajtra z čoho dávať deťom. Navrhujem zmenu jedného slova a namiesto toho, aby som si povedala, že som dneska neurobila nič pre seba, si hovorím, že som sa dneska pozrela na svoje ciele. Iba krátky kontakt s mojimi cieľmi je veľmi dôležitý na dennom poriadku. Ak si iba spomeniem na to, na čom mi záleží, budem prirodzene vyhľadávať a vyberať cestičky, ktoré vedú k môjmu cieľu.